Milí diváci, v našom vysielaní sa už nejaký čas pravidelne stretávame nielen so starostami mestských častí, ale aj s poslancami či už mestského alebo miestneho zastupiteľstva. Mojím dnešným hosťom je pán Branislav Kleinert, poslanec za mestskú časť Petržalka, ktorý dnes zhodnotí okrem iného aj svoju doterajšiu prácu. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie a pozdravím divákov TV Bratislava. Pán Kleinert, vy ste inžinier strojárstva, ako ste mi stihli prezradiť, tak sa chcem spýtať, je tam nejaké pojítko, že ste sa rozhodli vstúpiť do komunálnej politiky, respektíve, aká bola vaša motivácia? No, na úvod by som asi snáď povedal, že som rodinný Petržalčan, kde som teda vychodil od jasiel cez materskú školu až po základnú školu, takisto moje deti teda navštevujú Petržalské školy na Pankuchovej ulici. Teda by som si dovolil povedať, že som taký lokál patriot petržalský. A poviem tak, že nie je mi úplne všetko jedno, jak to teda vyzerá v našej mestskej časti. Takže som sa rozhodol kandidovať do 4 roky dozadu do miestneho zastupiteľstva. A som asi takým príkladom človeka, ktorý sa k tomu dostal náhodou vlastne. Cestu nám skrížil osud s pánom kolegom Milanom Vetrákom, miestnym poslancom aj teda mestským, kde sme sa pracovne stretli, ktorý ma zoznámil s terajším pánom starostom Janom Hrčkom, ktorý vytváral pre 4 rokmi tým 35 ľudí, s ktorými by sme mohli niečo dosiahnuť. A tak som sa v podstate osídol vo voľbách a ľudia ma zvolili za teda obvod číslo 1. A to je asi ten osud, jak som vlastne v poslaneckých laviciach. Ja už som to hneď v úvode naznačil. Ako by ste hodnotili svoju prácu za uplynulé roky? Na čo ste doslova hrdí, ak to tak sa dá povedať? Za uplynulé roky sa nám podarilo veľa pekných vecí. Samozrejme, nie všetky sa podarilo dotiahnuť do konca. Môžem napríklad spomenúť vybudovanie športovísk, napríklad tartanových dráh, ktoré sú napríklad na Lachovej, na Dudovej, na Gesovej sa momentálne pripravuje realizácia. Podarilo sa nám, jedna perfektná vec sa nám v Petržalke podarila a to je navýšenie kapacít miest na materských škôlkach. Vlastne pred 4 rokmi sme nevedeli prijať 900 detí. Momentálne je situácia taká, že vlastne každé dieťa, ktoré dovrší zákonnú hranicu prijatia, tak vlastne bude prijaté. Hej. To znamená, že rodičia nemusia deti voziť do škôlky, do platených škôlok. Hej. Napríklad sa nám podarilo zrevitalizovať detské ihriska. Máme ich dohromady okolo 57. Momentálne sa pracuje na dvoch, na Hanovej a na Pečňanskej. V podstate vybudovali sme celý taký projekt a harmonogram detských ihrisk, teda tých revitalizácií. Hej. Podarilo sa nám vybudovať, na čo som nesmierne hrdý, sa nám podarilo vybudovať verejnoprospešný podnik. Na to som zvlášť hrdý, pretože v minulosti tam aj môj otec niekedy pracoval, len pred 15 rokmi sa v podstate varilo z ničoho, neboli peniaze pomaly ani na kancelársky papier. Dneska sme tento podnik posilnili, nakúpili sa nové stroje, aj teda náš pán starosta je takým fanúšikom, by som povedal, že tejto techniky, takže vieme si vo vlastnej režii popravovať napríklad chodníky, vieme si vo vlastnej režii osadiť lavičky, vieme si vo vlastnej režii pokosiť, vieme si vo vlastnej režii napríklad v poslednej dobe opraviť Petržalskú plaváreň. Čiže týmto pádom nie sme viazaní na subdodávateľov, tým pádom ušetríme veľa finančných prostriedkov a potom sa teda môžu robiť také projekty, ako som už spomenul, tartanová dráha. Môžu sa robiť napríklad rekonštrukcie toaliet na základných a materských školách. Takisto som hrdý na to, že sa nám podarilo na týchto školách zrekonštruovať tie toalety. Podarilo sa nám zrekonštruovať rôzne kuchynské zariadenia na týchto toaletách. Čiže vlastne z tých ušetrených peňazí. Hej. Takisto, keď sme ešte pri tých kapacitách materských škôlkach, tak sa nám podarilo, na čo som nesmierne hrdý, teda na celú samozrejme našu partiu, na celé zastupiteľstvo, sa nám podarilo kúpiť objekt v Slnečniciach, vlastne tuto na konci Petržalky, čiže tam vybudujeme materskú školu, ktorá už je vlastne funkčná. Podarilo sa nám vybudovať materskú školu, respektíve kúpiť objekt a prerobiť na tiež materskú školu na Tematinskej ulici a tak ďalej a tak ďalej. Určite ale niečo, čo sa nezadarilo. Nič nie je pozitívne, žiaľ v živote, sú aj negatíva. Keď si dáte tak ruku na srdce, obzriete sa späť.
Čo sa vám nepodarilo presadiť, celkovo zrealizovať? Samozrejme, sú aj témy, kde sa nám nepodarili veci určite dotiahnuť do úspešného konca a možno by som spomenul cyklotrasy. Tým, že som bol vlastne aj členom pre 4 rokmi cyklo vlastne komisie, začali sme pracovať na projektových dokumentáciách týchto cyklotras, ale v súvislosti COVID, teda pandémia, neskôr aj vojna, neskôr majetkovo-právne pomery, mesto, nejaké personálne problémy, čiže toto by som bol určite rád, keby sa nám podarilo v budúcnosti dotiahnuť do úspešného konca. A samozrejme, aby tá Petržalka bola naprieč poprepájaná, aby tí ľudia nemuseli používať dopravné prostriedky, teda motorové, aby sa to dalo všetko absolvovať na bicykloch. Čiže toto asi. Potom rozbehli sme napríklad participáciu Nobelového námestia, túto kúsok od nás. Nechcem povedať, že sa nám to nepodarilo, ale v podstate tiež proces má nejaký harmonogram, má to nejaký sled udalostí, ktoré sa nedajú iba tak lusknutím prsta vyriešiť. Čiže podarilo sa nám urobiť participáciu Nobelového námestia, ktoré momentálne sa bude pripravovať na to architektonická súťaž. Čiže predpokladám, že v blízkej dobe, povedzme v horizonte jedného roka, by sme mohli mať na svete nejakú architektonickú štúdiu a následne na to by sme tam mohli urobiť nejaké napríklad vodné prvky, ktoré ľudia veľmi pozitívne vnímajú na tomto námestí, takže asi tak. Samozrejme, nedá sa urobiť všetko, takže robíme napríklad na znížení energetickej náročnosti budov. Chceli by sme, alebo začali sme pracovať na energetických auditoch pre materské škôlky. Chceli by sme usadiť solárne panely napríklad. Chceli by sme znížiť energetickú náročnosť napríklad na našej Petržalskej plavárni, kde sa nám zvyšuje počet návštevníkov, pretože sme otvorili tobogán, ktorý hodne dlhú dobu nebol v prevádzke, kde sme rozšírili saunový svet. Čiže chceli by sme zase trošku investovať, aby sa nám tie peňažky vrátili, aby sme zase potom mohli investovať do ďalších vecí. Sú aj nejaké ešte iné nedostatky, na ktorých síce nepracujete, ale jednoducho ich vidíte a chceli by ste ich pomenovať? Myslím, nedostatky v mestskej časti Petržalka. Tak tých nedostatkov je hodne. Ja si osobne myslím, že nechcem povedať, že za 40 rokov nič nerobenia, ale tak, ako som spomenul tie petržalské školy, myslím si, že rekonštrukcie, tak, ako sme to začali robiť teraz, by sa mali robiť systematicky. A napríklad toalety a sociálne zariadenia boli teda ešte pred 4 rokmi v stave, v akom boli, keď som ja ešte navštevoval tieto základné napríklad školy. Čiže myslím si, že to sú také nedostatky, ale na ktorých treba pracovať systematicky a neraz sa to urobiť samozrejme, že hneď naraz. Myslím si, že napríklad aj pri tých sociálnych zariadeniach treba to robiť tak, aby sa vždy urobil nejaký celok, aby sa to nelepilo. Či už sú to teda toalety, či už sú to strechy, či už sú to vstupy do škôl, hej. Čiže to sú také nedostatky. Samozrejme, osobne vnímam ako deficit, že má Petržalka pri športových halách napríklad, hej. V športoviskách vnímam tiež situáciu, že napríklad pre bežného človeka, keď si chce zahrať s dieťaťom futbal, som to osobne zažil 5 rokov dozadu, niekde je zo pár ihrísk, povedzme pre nejaké športové kluby, ale keď si chce zahrať bežné dieťa na ihrisku, tak je ihrisko, ja neviem, v rozlohe 25x10 metrov s kapacitou 10 ľudí a hrá na ňom futbal 30 ľudí. Čiže myslím si, že toto je obrovský taký dlh, čo by sme teda voči ľuďom, ktorí vidím tam obrovské možnosti, kde teda to môžeme posunúť smerom dopredu. Hej. Keď už sme pri tých bežných ľuďoch, pri občanoch, dostávate od nich aj nejaké podnety? Zaoberáte sa nimi, respektíve sa vám podarilo vyriešiť, dotiahnuť do konca nejaký podnet, nejakú sťažnosť od občana? Samozrejme, z času na čas človek dostane nejaké podnety, ja neviem, je to napríklad ores kríkov, popraskaný chodník, ores stromov, lavičky, osadenie lavičiek, osadenie smetných košov napríklad. Naposledy sme riešili výstavby, nezmyselné výstavby vlastne v priestoroch, kde už je aj tak prehustená výstavba. Čiže to bola taká trošku väčší v úvodzovkách projekt, kde samozrejme sme proti výstavbe
alebo proti nadmernému zahusťovaniu, pretože keď si pozriete dookola, tak už aj tak momentálne niekde parkovať, hej, kým sa ľudia naučia používať neúplne automobily, tak to trošku potrvá. Samozrejme, k tomu, s tým sú spojené aj tie cyklotrasy, o ktorých sme hovorili. Čiže pokiaľ toto všetko nebude fungovať, tak, tak jedno bez druhého nejde. Takže samozrejme aj s ľuďmi komunikujeme. Ešte v krátkosti sa vás opýtam na jednu vec. Čo vy a voľný čas? Pretože vy nie ste len teda poslanec, ale určite aj bežný človek. Nájdete si vôbec trocha času? A čomu sa venujete vo voľnom čase? To by ma zaujímalo. Rád by som povedal, ako už sme debatovali ešte pred reláciou, že toho voľného času je ozaj málo, pretože by som si dovolil povedať, že vlastne zastávať funkciu poslanca, ktorému nie je všetko jedno. A za seba poviem, že som takmer všade, či je to športová komisia, finančná komisia, komisia, ktorá sa zaoberala revitalizáciou detských ihrísk, hej, čiže je tých tém strašne veľa, tak, tak je to doslova taký druhý full-time job, ale, ale keď si nájdem trochu voľného času, tak rád teraz ho strávim s deťmi, ktoré ako som spomenul, sú 15 a 17 roční, na nejaký bicykel, rád si zahrám tenis, aj keď už na to pol roka nebol čas, rád chodím na hríby, rád chodím na Hradzu Petržalskú, kde tiež ešte možno spomeniem, s kolegom plánujeme vytvoriť tzv. Spartianský areál, taký Petržalský, voľne prístupný. Tak dúfam, že napríklad aj na tie hryby ešte zostane nejaký ten čas, možno ešte chvíľku porastú. Plný košík vám želám predovšetkým. Ďakujem, a hlavne pekne. Vám v tejto chvíli už ďakujem za milú návštevu štúdiu, za zaujímavé informácie. Ďakujem pekný za pozvanie, ďakujem podobne, dovidenia. Nie len o voľnom čase, ale predovšetkým o tom, aká je práca miestneho poslanca, som sa rozprával s Branislavom Kleinertom, poslancom miestneho zastupiteľstva v Petržalke.